meetingu novozvolených poslancov Mestského zastupiteľstva Humennom. V útorok 25. novembra sme sa tu prítomní poslanci dohodli a rozhodli založiť poslanecký klub pod názvom Za demokratické Humenné. Keďže výsledky komunálnych volieb sú jednoznačné, rozhodli sme sa, že budeme pôsobiť ako kultivovaná, ale zároveň aktívna opozícia. Budeme prichádzať s vlastnými návrhami riešení a samozrejme návrhy, ktoré prídu z magistrátu, prípadne od vládnej väčšiny, ak budú dobré a prospešné pre všetkých Humenčanov, radi podporíme. Ak budú však iba riešiť partikulárne záujmy úzkej skupiny ľudí, budeme to razantne odmietať. Život v našom meste nie je jednoduchý. Akutne chýba práca, ľudia odchádzajú za prácu do iných regiónov, do zahraničia. Humenné sa pomaly vyľudňuje, infraštruktúra je chába, eurofondy sa nevyužívajú. K mládeži, k mladým rodinám, k športu sa správame veľmi macožsky. A verte, že chceli by sme to zmeniť, aj keď nemáme nejaký čarovný prútik, ale veríme, že normálnym ľudským prístupom, aktívnou, dynamickou prácou sa dajú dosiahnuť dobré veci pre zlepšenie kvality života Humenčanov. V tejto chvíli mi ale dovolte predstaviť členov poslaneckého klubu, začnem z kraja. Teda je to Juraj Vaňo, Darina Barančíková, Ivan Hopta, Maria Cehelská, ktorá je zároveň aj predsedničkou nášho poslaneckého klubu, a Jozef Babia, ktorý je podpredsedom poslaneckého klubu, a ja, teda Miloš Meričko. V tejto chvíli už teda máme ešte na programe 2 body. To je teda predstavenie členov poslaneckého klubu, ktoré už som predstavil, priority a ciele nášho klubu vo volebnom období v roku 2014 a 2018. Tým druhým bodom je aktuálna situácia v humenskom volejbale. Teraz nechám slovo pani predsedničke. Ďakujem. Dovolte mi za nás všetkých poďakovať voličom, ktorí nám dali svoje hlasy, a vysloviť také presvedčenie, že aj keď sme v menšine, budeme sa snažiť naozaj robiť to, aby sme prispeli k zlepšeniu podmienok obyvateľov nášho mesta. Ako už čiastočne naznačil pán Meričko, ciele nášho klubu sú v podstate, chceme pôsobiť ako veľmi slušná, silná, konštruktívna opozícia, chceme predkladať alternatívne návrhy, ponúkame odbornosť, ponúkame slušnosť, vieme pomenovať problémy nášho mesta a vieme aj navrhnúť ich riešenia. Silnou stránkou nášho zoskupenia je, že máme dlhoročné skúsenosti z práce v mestskom zastupiteľstve, nie sme žiadni zelenáči. Nový medzi nami je pán Meričko, ktorý ale tiež pracoval na mestskom úrade ako vedúci správy majetku a podnikateľskej činnosti, čiže tiež nie je úplne otrhnutý od diania v samospráve. Slabou stránkou môžeme povedať, že našou je to, že sme v menšine v parlamente. Je nás 6 z tých 24, takže to je nejakých 25%. O to ťažšie sa nám budú presadzovať tie veci, ktoré my by sme chceli. Čo sa týka toho, že sme z rôznych politických strán, dovolím si povedať za nás, že aj keď sme z rôznych politických strán, komunálna politika nie je o stranách, je o ľuďoch a ich potrebách a zlepšení životných podmienok. Keď si zoberiete programy rôznych kandidátov, ktorí išli do volieb, či na primátora, či na poslancov, tie programy sa veľmi prelínajú a v podstate všetci chceme to isté v tomto meste, čo sa týka zlepšenia tých životných podmienok. Formy a metódy našej práce dnes tu nebudeme prezrádzať, jednoducho musíme sa zamyslieť aj nad informovanosťou obyvateľov, lebo doteraz tu boli vždy účelovo vychádzali niektoré schránkové noviny, ďalej druhá strana nedostávala priestor v týchto novinách na vyjadrenie. Pri interpeláciách poslancov sme mali problémy dostať akékoľvek informácie. Vy novinári takisto viete, ako ťažko sa dostávate k informáciám, aj teraz ste to posledne publikovali. Takže s tým chceme tiež niečo robiť ako náš poslanecký klub, čo podľa našich možností. Takže ja verím, že
toto zoskupenie, ktoré tu vzniklo a sa konštituovalo, bude naozaj nápomocné. A ja poprosím kolegov, ktorí tu so mnou sedia, nech sa vyjadria prípadne oni ešte to, čo k tomu ďalšie. Chce ešte niekto z členov poslaneckého klubu k tejto téme? Ak nie, tak neviem, ako urobíme režiu, či sa chcete spýtať niečo teraz, alebo prejdeme ešte rovno na druhý bod a potom dáme priestor na pre. Čiže druhým bodom je práve aktuálna situácia v našom volejbale. Táto téma v posledných dňoch rezonuje veľmi významne, predovšetkým teda na sociálnych sieťach. Naozaj, ako som už predtým spomenul, naše mesto sa správa teda nielen k športu, ale predovšetkým v tejto chvíli musíme povedať, že k výkladnej skrini nášho športu, k volejbalu, veľmi macovskú. Je veľmi smutné, že osobné animozity niektorých verejných predstaviteľov, prípadne predstaviteľov klubu, došli až k takej situácii, že vlastne tento volejbal stojí pred priepasťou a možno do nej už aj spadol. Treba jednoznačne za nás poslanecký klub povedať, že podporujeme požiadavky volejbalistov, pretože tu ide nielen o to, že či bude pokračovať mužská zložka, ale či bude pokračovať aj mládežnícka zložka tohto volejbalového klubu. Vyhlásenia funkcionárov volejbalového klubu sú asi také, že sa odohrá len základná časť extraligy. Z tohto dôvodu zrejme zostáva jediný domáci zápas nášho týmu na domácej palubovke, myslím, že teraz v nedeľu proti Mijave. A je to naozaj veľmi, veľmi smutná udalosť, pretože takú reklamu, ako nám robil volejbal, nielen na celom Slovensku, ale aj v širšom ponímaní, v tom stredoeurópskom alebo európskom, nerobí žiaden šport. V tejto téme by som teda poprosil pána Jozefa Babiaka, aby nám povedal aj informácie. Keď si zoberieme takú krátku rekapituláciu toho, ako volejbal fungoval v poslednom čase Humennom, tak tým dôležitým medzníkom bol rok 2007, keď sa vlastne dala do užívania športová hala. Mesto Humenné športovú halu postavilo s cieľom poskytnúť možnosť práve takýmto športom ako volejbal, basketbal a ďalším halovým športom také podmienky, ktoré myslím v iných mestách už boli a my sme ich tu nemali. To znamená, že od roku 2007 volejbal fungoval bez problémov v mestskej športovej hale. Priťahali sme tam pomocou tohto športu ďalších divákov, ktorí už predtým sa nezmestili v telocvični na gymnáziu. Vzniklo nové prostredie, nová kultúra a samozrejme malo to vplyv aj na športové výkony volejbalistov, čo sa potvrdilo získaním titulov aj výsledkami v slovenskom pohári, víťazstvami a samozrejme aj dobrými výsledkami v stredoeurópskej súťaži. Ten prelomový bod nastal v roku 2012 po nástupe primátorky Vadovej do vedenia mesta. Začali prvé obštrukcie okolo uzatvárania nájomných zmluv a podmienok využívania športovej haly. Nález Najvyššieho kontrolného úradu bol len akousi zámienkou na to, aby sa pripravila nájomná zmluva, ktorá síce bola potrebná, my sme ju nikdy s volejbalistami nespochybňovali, ale stačilo v tejto nájomnej zmluve uviesť cenu nájmu za 1 euro plus ďalšie podmienky, práva a povinnosti nájomcov a prenajímateľa, štandardne využívané vo všetkých iných mestách a mohol byť problém vyriešený. Namiesto toho sa do nájomnej zmluvy dostali určité veci, ktoré si myslím, že tam nemali byť, ktoré súviseli skôr s tým, že mesto chcelo týmto spôsobom získavať určité benefity a dostať vlastne volejbalový klub do svojej podriadenosti. Ten proces rokovania o podmienkach zmluvy bol od roku 2013 do dnešného dňa vo volejbalovom klube nie je ukončený, a to práve preto, že tie podmienky si mesto kladie, by som povedal, neprimerané.
a volejbalový klub na to reaguje tým spôsobom, že na nich nechce pristúpiť. Dospelo to do toho štádia, v ktorom dneska sme, a je na svete vyhlásenie volejbalového klubu. Stanovisko mesta k tomuto vyhláseniu zatiaľ nepoznáme, ale chcel by som pripomenúť, že široká športová verejnosť o tomto probléme už dávno vedela. My sme robili tlačovky a upozorňovali sme na to. Bohužiaľ, aj tí fanúšikovia, ktorí teraz hovoria, že treba zachrániť volejbal, sa myslím stávali k tomu dosť pasívne a neuvedomovali si, že mesto vlastne týmto spôsobom tlačí volejbalový klub do určitých hraníc, za ktoré už tento klub nemôže ísť. Keďže robím šport a stretávam sa s volejbalistami, ja si vysoko cením prácu trénerov, hlavne v mládežníckych kategóriách, ale samozrejme tá práca v mládeži sa potom pretavuje do výkonov a do výsledkov aj mužov. A ak by teda volejbalový klub mal prísť o toto všetko, čo tu bolo vybudované, len kvôli tomu, že mesto nechce ustúpiť z nejakých svojich, by som povedal, chvíľami nezmyselných pozícií, tak by to bola veľká škoda. A ja apelujem práve na tých ľudí, ktorí na volejbal chodia, ktorí mu drukujú, aby to dali verejne najavo. Pretože je ešte možnosť, ako to zvrátiť. A aby sme aj my, poslanci, neostali pasívni, tak 10 poslancov, teda ešte bývalých poslancov, požiadalo primátorku mesta svojím podpisom o zvolanie mimoriadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva práve k téme volejbal, kde chceme reagovať na vyhlásenie volejbalového klubu. A vlastne vieme, že minimálne dve podmienky sú reálne splniteľné bez veľkých prieťahov. Samozrejme, si to vyžaduje to, aby bolo uznášania schopné, aby teda primátorka v prvom rade ho zvolala, aby bolo uznášania schopné a aby aj naši kolegovia, ktorí s nami pôsobili v zastupiteľstve v predchádzajúcom volebnom období, sa k tomu postavili ináč, ako sa stávali doteraz. Pretože doteraz zdvíhali ruky len podľa toho, aká bola vôľa primátorky tohto mesta voči volejbalovému klubu a prípadne aj basketbalistom. A na tomto zastupiteľstve by potom sme mohli schváliť dve veci, a to je dotácia, ktorú krátilo mesto jednostranným zápočtom, ju vlastne doplniť na tú úroveň, aká bola schválená mestským zastupiteľstvom, a takisto uzavrieť zmluvu s volejbalovým klubom na 4 roky. Myslím, že to nie sú nesplniteľné podmienky a vlastne tým pádom by sa vytvorili možnosti preto, aby volejbal mohol naďalej fungovať numerom tak, ako fungoval, ale bez tých stresových situácií, ktoré tu boli od roku 2012 cez rok 2013 až do tohoto vyvrcholenia. Myslím si, že humenský volejbal si to zaslúži a znova vyzývam tých, ktorí majú skutočný záujem o to, aby volejbal ďalej Humenom dosahoval výsledky, aké dosahoval doteraz, aby sa k tomu takisto prihlásili a pričinili. Máme ešte niečo? Ja len jednu vetu k tomu volejbalu. Viete, ja si osobne myslím, že po voľbách volejbal by mal prestať byť rukojemníkom nejakých politických hier, ktoré sa tu hrajú v tomto meste. A po druhé, samozrejme, že pani primátorka by mala zvolať v zmysle zákona to mimoriadne zastupiteľstvo, aj keď osobne tomu veľmi neverím, pretože my máme v zmysle zákona mať zastupiteľstvo do 3. septembra, a či decembra, a či ho zvolá, to neviem, ale nepáči sa mi aj jedna vec, že všetci poslanci sú házaní nejak do jedného vreca, hej, aj zo strany volejbalového klubu, že vina poslancov. Tak treba potom konkretizovať, že to boli poslanci, ktorí podporovali pani primátorku v týchto voľbách, ktorí nechceli hlasovať za niektoré záležitosti aj ohľadom zmluvy. A na druhej strane boli poslanci, ktorí svojim hlasovaním alebo svojim vystúpením
podporili volejbalový klub Chomeran. Čiže ja by som ten rozdiel aj zo strany volejbalového klubu dal najavo, že kto ako aké stanovisko tejto záležitosti zaujíma. Dobre, takže teraz pristúpime k vašim otázkam prípadne, ak nejaké máte. Nemusia sa týkať len týchto dvoch tém, takže...